utorok začal v priestoroch základnej školy na Komenského ulici dvojdňový maratón. Obdivuhodné výkony podávali dôchodcovia na celoslovenských športových hrách seniorov, ktoré tento rok hostil práve Bardejov. Sľubujem, že budeme na športových hrách súťažiť ako čestní súperi, respektujúci pravidlá, ktoré ich riadia. Sme za šport bez dopingu, v rytierskom duchu, pre slávu športu a čest našich družstiev. Zvíťazíme všetci, keď sa vrátime domov zdraví, prajem všetkým veľa úspechov. Toto je 21. ročník celoslovenských športových hier seniorov. Zúčastňuje sa tu okolo 170 seniorov, nazvíme ich vulgárne športovcov. Bola kedy som aj prvú ligu za Iskru Svit, tedy bola Iskra. Súťažia v 17 disciplínach. Plávaní, streľbe, stolný tenis, šachy, behy, vrhy, hody, kopy. Ešte aj teraz chodím na veteránske preteky. Na majstrovstvách Európy 7. 8. miesto vždy mám. Na majstrovstvách sveta som mala 7. miesto, ale 800 vždy len doklušem. Aktivitu čulých a čiperných seniorov ocenil aj štátny tajomník ministerstva školstva Peter Krajňák. Mnohokrát mnohí dajú prednosť skôr obývačke alebo vareniu a domácemu prostrediu. Tu je dôkaz, že dá sa veľmi aktívne aj po 60-ke žiť, športovať. Takže želám aj tomuto celému priebehu, celej súťaži veľa úspechov, aby vyhral ten najlepší, ale podľa mňa sú víťazi už všetci. Hry seniorov podporil svojou účasťou aj primátor nášho mesta. Snahou na túto súťaž je spojiť všetkých seniorov, spríjemniť im jeseň života, aby nejak celé Slovensko sme išli jednotne a spoločne.